Vybudovanie ekologického tepelného hospodárstva pre mesto Prievidza sa radí medzi najvýznamnejšie projekty v oblasti moderného slovenského teplárenstva. Na základe rozhodnutia európskych orgánov a štátnych orgánov Slovenskej republiky prišlo k rozhodnutiu ukončeniu ťažby uhlia a tým aj vlastne výroby tepla a elektrickej energie zo samotných fosílnych palív uhlia. Samotná elektráreň Nováky, ktorá spaľovala uhlie, tak v podstate končila so svojou prevádzkou k 31.12.2023 a bolo veľmi rýchlo treba pripraviť nový zdroj vykurovania a samozrejme už s modernými prvkami, to znamená s výrazným alebo s vyšším percentom obnoviteľných zdrojov energie. Samotné mesto Prievidza a jej výroba tepla alebo dodávka tepla sa skladá z dvoch častí a to ako primárny zdroj je zdroj z výroby obnoviteľných zdrojov energie, ktorý je v celkovom výkone viac ako 13 MW. Ako sekundárny tzv. Špičkový zdroj je plynová kotolňa v Prievidzi o výkone 35 MW, ktorá vyslovene slúži len pre zimnú prevádzku a slúži len na dokurovanie výkyvov počasia a ranných a večerných špičiek. V bývalom areáli bani Cígel sme vybudovali zdroj tepla, tepelných čerpadiel a solárnych panelov. Do zdroja sme dopájali štiepkovú kotolňu a kogeneračnú jednotku. Najväčšou výzvou tohto projektu bolo práve zosúladenie nových aj pôvodných zdrojov tepla, a to či už po stránke hydraulickej a hlavne po stránke merania a regulácie. Namontovali sme 4 tepelné čerpadlá o celkovom výkone 4,3 MW. Ako zdroj využívame banskú podzemnú vodu o celkovom prietoku 80 litrov sekundových. Na bývalom úložisku uhlia sme namontovali 1300 solárnych panelov, ktoré dokopy dávajú 2,3 MW tepelného výkonu. V rámci časti vybudovania solárnych panelov naša spoločnosť ponúkla nad rámec zadania vybudovanie dvojitého využívania tepla zo solárov, a to nie len na predohrev banskej vody, ale aj na priame využitie do centrálneho zásobovania teplom. Výhody tohto riešenia sa ukazujú už pri prvom roku prevádzky a prinášajú nemalé úspory pre investora. V priebehu roka 2023 sme postavili a uviedli do prevádzky najväčšie zdroje tepla na Slovensku s využitím tepelných čerpadiel a solárneho systému. Naša spoločnosť dodala komplexné riešenie vrátane projektovej dokumentácie, montáže, riadenie celého systému a so zárukou a servisom 5 rokov. Celkovo skúsenosti z tejto zimnej prevádzky preukazujú enormne lepšie parametre, ako sme očakávali. Už dneska vidíme, že pri dobrom manažovaní týchto výrobných zdrojov sa dokážeme dostať až cez 60% obnoviteľných zdrojov energie z celkovej dodávky do mesta Prievidza. Sme hrdí na to, že sme mohli prispieť k modernizácii a ekologickému riešeniu. Veríme, že tento projekt bude mať pozitívny vplyv na životné prostredie a kvalitu života obyvateľov. Pridajte sa k našim zákazníkom, ktorí už využívajú výhody moderných energetických riešení. Navrhneme vám jedinečné, udržateľné a ekologické riešenie. Ušijeme ho na mieru presne podľa vašich potrieb.